Zdravím vás, dámy a páni, priaznivci astrológie. Volám sa Vlasta Brbová, žijem na Slovensku v hlavnom meste Bratislave. Vyštudovala som psychológiu, astrológii sa venujem viac ako 30 rokov. Pri astrologických výkladoch pre dospelých a detí používam primárne a sekundárne direkcie, progresy, solárny horoskop, lunárny horoskop a tranzity. Venujeme sa tiež analýze partnerských vzťahov, vhodnosti spolužitia a jeho perspektíve. Vo svojom prakticky zameranom príspevku na Eukarpii 2025 v Prahe s názvom Možnosti rozchodu s partnerom v osobnom horoskope použijem niekoľko príkladov. Budem sa venovať analýze vládcov v oblasti manželstva, rodiny a samozrejme mesiaca. A ako ich aspekty súvisia so sekundárnymi direkciami, teda progresiami, v období rozvodu či rozpadu vzťahov. Teším sa na stretnutie s vami a veľmi srdečne vás naň pozývam. Ďakujem za pozornosť.